Tu je svetlo, to je úplne super. Zväčša, keď idem rozprávať, je tu tma a teraz vás vidím. A nevidím, už zasvietili. Takže koho tu máme? Čaute. Pozerám, Jose. Tam nejaká nová... teba poznám, čau. Sorry, že takto familiárne, ale som tu chvíľku nebol a pozerám, že aké tváre pribudli, aké ubudli. A mňa to veľmi teší, keď vás vždy vidím. A som nadšený z tej série, ktorú preberáme. Revolúcia, to opačné láska. A ja som presvedčený, že my ľudia sme stvorení pre lásku. A táto téma je úplne tá najlepšia téma, akú sa môžeme zaoberať. A vidíme to v takých, a to, že sme stvorení pre lásku, vidíme v takých malých drobnostiach života. Napríklad, keď sa vraciam cez týždeň domov z roboty a môže byť úplne že zlý deň, ale keď vstúpim do dverí a vidím niektoré z mojich detí, napríklad Kiku, tá je teraz ešte taká maličká, má rok aj pol, a keď vidím, jak sa zo mňa teší, že som prišiel domov a povie, že tatino a oči a ona beha, jak taká malá pupavá, vlasy lietajú všade a pribehne ku mne a si ma objíme, potom uteka preč. Tak to malé objatie, ten taký malý prejav nadšenia a lásky, tak ten úplne roztopí všetko, čo si nesem so sebou domov. Aspoň na malú chvíľu je to roztopené alebo stačí, že niekto mi prejaví iný prejav lásky. Brat mi niečo dal, nejaký darček, ktorý asi pred týždňom, ktorý vedel, že ma veľmi poteší, tak to je ono. A zrazu, keď viem, že som milovaný, že niekto vie, že čo potrebujem, čo by ma potešilo a dostanem to, tak to zrazu zmení deň. A kto iný, ak nie kresťania, by mali hovoriť o láske a rozumieť láske a tešiť sa z lásky a šíriť lásku. A svojím spôsobom to robí radikálne, tak ako to je revolúcia, to je radikálne slovo. Teraz dosť v médiách tým, že sú teroristi a lietajú bomby a s nožíkmi behajú a teraz hrajú Carmageddon naživo, že za autami zrážajú ľudí, tak teraz sa veľa hovorí, to ste si už nezachytili tú hru. No. Ty si to poznal? No, dosť zle. Tak sa nesmej. Som rád, že sa tešíš. A tak sa veľa hovorí o tom, že najväčšie zlo na svete je fundamentalizmus. A neúplne s tým súhlasím, lebo otázkou je, že čo je fundamentom. A ak je fundamentom láska, čo by mala byť v kresťanstve, tak potom buďme fundamentalisti, úplne najväčší fundamentalisti, ako sa dá. Lebo budeme fundamentalisti lásky. Láska bude základ všetkého, čoho sa dotkneme. A v tomto zmysle ja dúfam, že sme fundamentalisti. A skutočný fundamentalista, skutočný kresťan fundamentalista, úplne fanatik kresťanský, neexistuje, že by niekoho odsudzoval len za to, že počúva iný hudobný štýl. A neexistuje, že by niekoho odsudzoval len za to, že trošku inak vyzerá, alebo inak sa oblieka, alebo má iný spôsob života. Ak vidíme okolo seba kresťanov, ktorí tvrdia, že oni sú tí právi radikálni kresťania, ale z nich nejde láska, tak nie sú. To neznamená, že radikálny kresťan nemôže niečo niekomu vytknúť, ale musí ísť z toho láska. Takže toľko ten môj moralistický úvod, príhovor, mal som to na srdci. Ja dúfam, že dnes niečo z toho vyťažíme. Skúsim byť veľmi stručný, zjednodušený, tam mi vôbec nejde odpočet, takže netuším, že koľko mám ešte rozprávať, kľude tam Uber 5 minút, už som sa niečo vykecal. Tak skúsime to dneska urobiť tak po furtikovsky. Tí, ktorí furtika nepoznáte, tak ho spoznáte v tomto, že chyť svojho suseda a normálne ho tak zahekaj a povedz mu, že dnes budeme hovoriť o láske. Ideš. Tak. Podľa mňa Furtik to vymyslel ten najlepší spôsob, ako prebrať okolie. Ešte raz, povedz to susedovi. Dnes budeme hovoriť o láske. A ešte povedz susedovi, áno, daj chyť väčšia, povedz mu, že budeš počúvať Jančiho. Áno, povedz to, že budeš počúvať Jančiho. Ako? Tak? Ja by som to veľmi rád, len neviem, že ako si toto. Vieš mi to urobiť tuto vzadu? Výborne. Preto mám najradšej handku. Ďakujem. A mám pre vás taký jeden malý test a budeme spolu hádať, že kto povedal výroky. Mám 3 výroky. Takže prvý je, že ak ty si vták, ja som vták. Chcel som tam dať, že Danko, kapitán, ale tak ktorý z tých 3? Ivica? Ačko. Noach z filmu The Notebook. Áno, je to správne. Takže, áno, výborne. Vieš povedať, že kedy to povedal? Áno, boli na loďke. A? Tak je povedal, že keď ty si vták, ja som vták. Takže to je akože vyznanie lásky. A
Láska napokon vždy zvíťazí. Kto to povedal? Justin Bieber, Rob Bell alebo Rytmus? Počkaj. B, Rob Bell? Ačko, Justin Bieber? C, Rytmus? Že láska zvíťazí, hej? Povedali to Justin Bieber a Rob Bell. Tak Justin Bieber to povedal na tomto koncerte. Viete, ktorý to je koncert? Áno. Pozeral som televízor v nedeľu, či kedy to bolo, v sobotu, či v piatok, už neviem, a prepínam a nič dobre nedávali a ide hudba, tak počúvam a zistím, že zrazu, že Ariana Grande robí koncert po tých útokoch, ktoré boli na jej originál koncerte, tak zvolala nejaké hviezdy, urobili nejaký benefičný koncert, spieval tam Justin Bieber, tak to vyzeralo, volalo sa to One Love Manchester a povedali si, že na také zlo, ako bolo stelesené v tých útokoch, že zareagujú niečím veľmi pozitívnym a že budú spievať a budú sa tešiť. A Justin Bieber, bolo tam asi 50,000 ľudí, ak som to nepoplietol. Tak Justin Bieber povedal ten výrok, že láska napokon zvíťazí. Bolo to dvakrát a Rob Bell napísal podobnú knihu, ale tu nemusíte čítať. Tu už Jose prečítal za vás. A potom ešte posledný výrok, že neprišiel som priniesť pokoj, ale meč. Povedal to Donald Trump, Mohamed alebo Ježiš. Donald Trump. No, tomu by som veril. Ešte nejaký tip? Nič? Tak Ježiš to povedal, čo je dosť šokujúce, lebo aspoň ja by som to nečakal, keby som nečítal Bibliu a iba počúval o Ježišovi to, čo sa o ňom hovorí bežne, tak by som vôbec nečakal, že to je Ježiš. Lebo celý čas, keď hovoríme o ten seriál o revolúcii lásky, tak Ježiš je ten pozitívny hrdina, ktorý prináša tie pozitívne veci. Že miluj, odpúšťaj, a ešte nepriateľa miluj, keď teba nemajú radi, ty ich miluj. A zrazu Ježiš hovorí, že neprišiel som priniesť pokoj, ale meč. A teraz otázka stojí, že tak bude Ježiš schizofrenik a že keď stretne nejakú skupinu ľudí, tak im povie, že majte sa radi. A potom, keď oni sa majú radi, tak odíde vedľa k inej skupine ľudí a povie im, že no zoberte meče a choďte tých, čo sa majú radi. Tak. Alebo to je celé nejak ináč a nechápeme to úplne. Ale je pravda, že Ježiš toto povedal. Ja vám to prečítam v celom znení. Neviem, či dovidíte. Takže v Matúšovi v 10. kapitole je to napísané, že nenazdávajte sa, že som prišiel priniesť pokoj na zem. Tak čo iné? A hovorí, že neprišiel som priniesť pokoj, ale meč. Lebo som prišiel postaviť syna proti otcovi a dceru proti matke a nevestu proti svokre. A vlastní domáci budú človeku nepriateľmi. Kto miluje otca alebo matku viac ako mňa, nie je ma hoden. A kto miluje syna alebo dceru viac ako mňa, nie je ma hoden. Kto neberie na seba svoj kríž a nenasleduje ma, nie je ma hoden. Kto nájde svoj život, stráti ho. A kto stráti svoj život pre mňa, nájde ho. A ja neviem, ako to na vás pôsobí. Akože, toto keď čítaš, tak akože mne beží v hlave Mad Max. Ten film, proste dystopická budúcnosť, všetci proti všetkým, Ježiš na čele, proste s tou elektrickou gitarou tam visí na tom aute. A proste chaos, zmetok, žiaden pokoj, ale meč, jeden proti druhému, sa tam killujú, zabíjajú. A otázka stojí, že tak toto je Ježišova predstava o svete? A miestami by sme aj tomu uverili, lebo kresťania párkrát v histórii sa takto aj správali. Alebo je to nejak ináč. No, tak povedz svojmu susedovi, chyť suseda, musíme sa udržať pri živote. Povedz svojmu susedovi, že určite je to ináč. Ideš, určite je to ináč. A ešte povedz Daja-Väčšovi, chyť ho, že počúvaj Jančiho. Tak, výborné. Ja viem, že ma počúvaš, ale chcel som to vyskúšať. To, o čom Ježiš hovorí v tomto texte, a myslím, že to postupne vysvetlím a dá ten text na konci úplne iný zmysel, to, čo Ježiš hovorí, je to, že láska niečo stojí. A myslím, že to zaznelo párkrát aj počas tej série, ako sme ju mali, ale toto Ježiš úplne vykresluje, že láska niečo stojí. On to hovorí svojim učeníkom, ktorých má okolo seba, ktorým hovorí o láske, o tom, ako majú milovať, o tom, že on miluje. Hovorí o svojej revolúcii, nesie ľudí so sebou, ale hovorí, že pripravte sa na to, že láska, ku ktorej ja vás vediem, niečo bude stáť. A viete, s láskou je to tak, že
ona sa veľmi ľahko vyjadruje vtedy, keď z nej niečo máme. Vždy niečo stojí, ale ľahko sa vyjadruje, alebo ľahko ju prejavujeme, keď z nej niečo máme. Keď som začal chodiť s mojou, už teraz s manželkou, ale ešte keď sme iba spolu začali chodiť, tak tie prvé mesiace alebo týždne, to bolo paráda proste. To sa ľahko prejavovala láska, lebo vždy som z toho niečo mal. Najprv to bola ruka, potom to bolo rameno, mohol som pokračovať, alebo mi poslala nejaké SMS-ky, alebo mi niečo dala, nejaký darček, alebo ja mal som z nej úsmev. Vždy niečo z toho bolo. A nebolo problém hory doly prenášať. V kľude. Keď mi napísala, že prídi o 3 minúty, veľmi potrebujem, aby si mi pomohol, tak v kľude by som všetko zahodil, hneď by som pribehol. Dneska iba kričím z obývačky, že počkaj, vydrž, niečo ešte robím a dopíšem na Facebooku, čo treba. Ale vtedy, keď som z toho len získaval, tak nebolo problém lásku prejaviť. Potom, keď ten vzťah pokračoval ďalej, a všetky vzťahy do toho prejdú, že časom to príde do také fázy, že trošku z toho nič nemáte v tom vzťahu. Zrazu niečo vyprchá a vtedy je už ťažšie milovať, keď z toho vzťahu nič nemáte. Takže klasika, prišli sme tiež do toho momentu, keď Janka chodila a hovorila, že nevie, či to má zmysel a tak, takže všetci, ktorí ste to zažili vo vzťahu, tak vám držím palce, alebo ktorí to zažívate, dá sa to prežiť. Ale to boli presne tie rande, kedy som sa vracal domov a hovorím si, že a na čo som ešte v tom vzťahu? Na čo mám ešte prejavovať lásku, keď vlastne odchádzam zdeptaný z toho rande? A s tým máme tiež skúsenosť. Možno, že nie z rande, možno, že z niečoho iného. To, že láska niečo stojí a je ťažké ju prejaviť vtedy, keď z nej veľa nemám. Ale čo je úplne najťažšie, a k čomu Ježiš postupne smeruje, je prejaviť lásku, ktorá niečo stojí vtedy, keď si tým vyrobíme problémy. Keď sa voči nám postaví odpor, keď sa stretneme s odporom. A to už je oveľa ťažšie. A Ježiš hovorí v tomto texte, aj keby sme čítali tie texty naokolo, že na tuty, úplne na 100 000 miliónov %, ak budeme žiť radikálnu lásku, takú, ako Ježiš nás k nej volá, tak sa stretneme s odporom. Tá láska nebude pochopená. Prečo? No lebo tá láska, o akej sme hovorili, neviem, či už 4 razy, či 3 máme za sebou, 4 razy, toto je štvrté, 3 razy za sebou, to je láska, ktorá není iba taká nejaká hráčka chvíľková, to je láska, ktorá mení svet. A vždy, keď meníte svet, vždy, keď sa niečo okolo vás mení, vždy, keď to je zásadné, keď to je vážne, tak niekoho tým naštvete. Láska, ktorá mení svet, je láska, ktorá hovorí pravdu, aj keď ostatní mlčia. A mlčí, keď ostatní rozprávajú. Komu sa páči, keď poviete pravdu, keď ostatní mlčia? Len preto, že to hovoríte z lásky a je dôležité, aby to zaznelo. Zaručene si vyrobíte nepriateľov. Alebo láska, ktorá ostane, keď ostatní odchádzajú, alebo odíde, keď ostatní ostávajú. Láska, ktorá je úplne naopak. Láska, ktorá miluje nepriateľov. Jose hovoril o tom, že máme robiť druhú mílu. To si mal ty. Že? A tá myšlenka bola tá, že keď za vami príde okupantský vojak, to hovorili Izraelitom, keď príde za vami okupantský vojak a požiada vás, aby ste spravili 1 mílu, čiže 1 mílu mu odnesli jeho veci, čo v podstate na to bol zákon, keby ste neposlúchli, máte problém s tým vojakom, tak Ježiš hovorí, že urob druhú mílu. Čo je fajn, lebo ten vojak, keď urobíte druhú mílu, tak bude šokovaný a povie si, že tak ty si asi nejaký zaujímavý človek. Čo je iné na tebe, že mňa, okupantského vojaka, ktorý v podstate som tvoj nepriateľ, tak robíš druhú mílu. To je jedna vec. Ale druhá vec je tá, že potom je celé okolie, ktoré sa na teba pozerá, že ty pomáhaš nepriateľskému vojakovi. A viem si predstaviť, že v tej chvíli naštveš niekoľkých nacionalistov, ktorí si povedia, že ty nemáš dávať druhú mílu nepriateľskému vojakovi. Ale Ježiš hovorí o tak radikálnej láske, že nutne, ak tú lásku žijeme, tak vzniknú napätia a ľudia sa proti nám otočia nejakým spôsobom. A povedia, že ty kresťania, keby len hlavne boli, kde si ticho. A možno, že ste to zažili mnohí z vás, že vo chvíli, keď ste sa začali zaujímať o kresťanstvo, tak zrazu ste vo svojom živote zmenili hodnoty
Inak ste začali hospodáriť s peniazmi, inak ste začali hospodáriť s časom, zrazu nielen zarábate, ale aj dávate a možno, že vaša rodina je z toho nervózna, že to čo? Že máš zarábať a nechodiť a niekde zadarmo niečo robiť. Ešte kedysi dávno sme išli, keďže žijeme radikálnu lásku, tak sme išli pomôcť jednej komunite na východ, ale to je fakt, že dávno. To ešte my s Majom sme boli na strednej, možno na vysokej škole. A išlo sa pomáhať na východ a tam sa pripravovalo také jedno centrum pre mládež a robila sa drenáž kopca, rúrky a otekalo a tak. A jedna baba, čo išla s nami, tak nemohla ani doma povedať, že kam naozaj ide, lebo keby jej rodičia vedeli, že ona išla vlastne zadarmo niekde robiť niečo a nikto jej za to nezaplatí, ale robí to len tak nezištne pre niekoho iného, tak by boli na vetvi z toho. A Ježiš toto robí. A hovorí, že na tuty, a pripravuje nás na to, že na tuty, ak budeme žiť radikálnu lásku, tak si vytvoríme nepriateľov a máme byť na to pripravení. A možno, že to nebude až také drsné, že niekto nás bude zabíjať ako oni, ale tí ľudia, ku ktorým Ježiš hovoril, tak u nich to naozaj bolo to, že boli fyzicky napádaní za to, že žili tak, ako ich Ježiš vyzval. Že kresťania boli jedni pokojní ľudia, ktorí iba menili spoločnosť láskou a v tých prvých rokoch, kedy to hnutie vzniklo, tak ich zabíjali, ich hádzali levom, len tak zo srandy. Ak budete mať chuť a možnosť, tak si požičajte v knižnici knihu Quo Vadis, napínavé čítanie, motorová pila. Napínavé čítanie je veľmi dobrá kniha a tam uvidíte, že čomu asi čelili kresťania, že to bolo veľmi podobné. Že ľudia sa ich chceli zbaviť. Len preto, že žili radikálnu lásku. A to, čo Ježiš hovorí nám, možno, že v tejto chvíli nie je to, že priprav sa na to, že ťa hodia levom, ale hovorí, že priprav sa, že radikálna láska, ktorú budeš žiť, ťa bude stáť. Že radikálna láska niečo stojí. A možno, že inými slovami povie, že priprav sa na to, že keď ťa pozývam do života lásky, tak ťa pozývam do životného štýlu, ktorý niečo stojí. Povedz to susedovi, ideme na to. Povedz susedovi, chyť ho za vlasy, že láska je životný štýl, ktorý niečo stojí. Láska je životný štýl, ešte raz. Povedzte si to aspoň 3-krát, on sa to lepšie zapamätá. Láska je životný štýl, ktorý niečo stojí. Ďakujem. Láska je životný štýl, ktorý niečo stojí. Láska je životný štýl preto, lebo láska nie je záchvat. Láska nie je záchvat, že prídem a mám náladu na lásku, ale zajtra ju nemám. Do čoho nás Ježiš pozýva je do životného štýlu. Keď mne dal deti a povedal, že budeš ich milovať, tak to musí byť môj životný štýl a musím ich milovať, aj keď z toho niečo mám, aj keď z toho nič nemám, aj keď to ide úplne proti mne. A to verte, že keď moje deti budú tínedžeri, tak veľká časť mojej lásky voči ním pôjde proti mne. Rovnako ako keď ja som bol tínedžer, tak veľká časť lásky mojich rodičov išla proti ním. To tak funguje, to zrazu sa otočí, nejak to divne ide. A ja viem, že keď ja mám svoje deti v mojom živote, tak moja láska voči ním musí byť životný štýl, ktorý si zachovám, aj keď bude stáť. A bude stáť veľa. A pri deťoch sa to tak chápe, ale Ježiš hovorí, že tvoj kolega má byť objektom tvojho životného štýlu, ktorý ťa niečo stojí. Tvoj sused má byť objektom životného štýlu, ktorý ťa niečo stojí. Tvoja mačka nie, možno áno. Neviem, či máš rád mačky, ale ľudia okolo teba majú byť objektom životného štýlu, ktorý ťa niečo stojí. A Ježiš to hovorí až úplne na záver radikálne. Hovorí, že kto nájde svoj život, stráti ho. A kto stráti svoj život, pre mňa nájde ho. Ja som to kedysi hovoril na jednej kázni, možno, že to zopakujem pre tých, ktorí ste to nepočuli, že Ježiš mal niekoľko takých protiintuitívnych výrokov. To znamená, že jeho výroky ako keby išli úplne proti všetkému, čo vám dáva zmysel. A tá 39 na to hovorí, že ak chceš získať život, ak chceš získať ten plný život, o ktorom hovorí Ježiš, tak musíš ako keby sa vzdať svojho pohľadu na život. A uvádzal som vtedy taký príklad, že to sa stalo, že kanoisti išli, kanovali a spadli do takého vodopádu a začali sa topiť v tom vodopáde. A ostatní vyplávali von a jedného stiahol ten vír a tam zápasil o život, až kým nezomrel. Nevedel vyjsť z toho víru, až sa utopil.
A jediné, čo mohli ostatní, keďže nemali mu ako pomôcť, tak sa pozerali. A potom on, keď už dobojoval o život, tak ho to stiahlo a potom ho to vyplavilo niekde inde. A potom oni hovorili, že jediné vlastne, čo mu vtedy mohlo pomôcť, je to, keby prestal bojovať s tým vírom. Keby seba nadýchol a nechal, nech ho ten vír vcucne a potom vypluje a že by zachoval kyslík a že by ho to vyplulo ďalej. A vlastne to, čo on mal spraviť, a už teraz sme múdri jak rádio, ale to, čo on nevedel a mal spraviť, je prestať o ten život bojovať, vzdať sa ho a nechať sa vlastne zachrániť. Ísť proti intuícii, proti tomu, čo mu dáva najväčší zmysel. Hrábať v tej chvíli nedávalo zmysel. Rovnako to majú plavčici, ak máte niekto plavčický kurz, alebo ako sa to povie správne, spisovne, plavčický. Tak viete, že vlastne najväčší nepriateľ váš, že keď niekoho zachraňujete, je to, že ten človek bojuje o život. A vy ho môžete zachrániť až vtedy, keď prestane bojovať o život. Až keď sa vzdá. Lebo keď bojuje o život, tak nielen, že seba utopí, ešte vás utopí. A niečo podobné to funguje aj v tom, čo hovorí Ježiš. Hovorí, že tvoja intuícia, to, ako ty funguješ v živote, čo ti je prirodzené, je to, že miluješ ľudí, ktorí teba milujú, nenávidíš ľudí, ktorí teba nenávidia. Lásku dávaš vtedy, keď z nej niečo máš. Ale to, čo Ježiš hovorí, je, že ak chceš zažiť revolúciu, o ktorej hovorím, ak chceš zažiť plody tej revolúcie, tak musíš mi veriť, že to je tak, ako to hovorím ja. Aj keď ti to vôbec nebude dávať zmysel. Ale žij tak, ako ťa pozývam, aby si žil. Žij životný štýl lásky, ktorý stojí. A možno, že taký posledný bod je ten, že kedykoľvek uvažujem nad Ježišom, tak to, čo mi najviac dáva zmysel ho následovať, je to, že to, o čom hovoril, tak to žil a to nasmeroval aj voči mne. Akože posledné, čo by som mal chuť, je byť súčasťou náboženstva, kde je nejaký Boh, ktorý hovorí, že toto sú tieto veci, ktoré keď urobíš, ja budem happy a budem spokojný Boh. Takýchto blbých náboženstiev je námraky a vôbec nefungujú, to nie je ono. Ale keď čítam Ježišov príbeh, a ak je pravdivé to, čo je o ňom zaznamenané v Biblii, tak to je príbeh Božieho syna, nemusím teraz celú teológiu rozoberať, ale to príbeh Ježiša, ktorý presne takú lásku, ako opisuje v tomto texte, tak takú žil voči nám. A ak poznáte trochu, čo asi poznáte väčšina z vás, ten veľkonočný príbeh, kde Ježiš stojí pred rozhodnutím zomrieť a teraz bez celej tej teológie, proste tá dilema je tá, alebo to, čo vie, je to, že keď zomrie, tak nám pomôže a keď nezomrie, sebe pomôže. A tak dobre si uvedomuje, že to nedáva zmysel, ako zdánlivo nedáva zmysel ten krok, že sa modlí k Bohu a hovorí, že ak sa toto dá nejak ináč, tak proste zober to. Takže ak nemusím, nech to neurobím. Nech cez to nemusím prejsť. A tí, ktorí zapísali ten Ježišov príbeh, tak napísali, že Ježiš potil krv. Kvapkal krv, že mal taký stres, že potil krv. A keď ja si uvedomím, že aj ja som bol v hre, keď on mal urobiť ten krok, tak aj ja som bol v hre a on ho urobil. Tak v tej chvíli, ak to je pravda, tak kedykoľvek následujem Ježiša alebo čítam jeho veci a volám ma k sebe, tak viem, že presne to, čo odo mňa chcel, tak urobil voči mne. A že som mu za to stál. A taký známy text, Jan 3.16, tiež taký chronicky známy, to si ešte aj Donald Trump podľa mňa dal na kampaň, lebo všetci americkí prezidenti to majú na kampani. Tak Jan 3.16 hovorí, že lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto nezahynul, kto v neho verí. Ten verš je jadrom posolstva Ježišovho alebo evanjelia, ktorý hovorí, že tak Boh miloval svet, že platil najviac, ako sa dá, za životný štýl lásky voči nám. Takže to je Boh, o ktorom hovorím. A tu aj skončím, lebo to, čo budeme robiť, je ešte, že budeme diskutovať. A zaznelo niekoľko vecí a to, čo môžete spraviť, je, že sa otočíte k sebe v dvojiciach, štvoriciach, už ako len chcete a máte 10 až 15 minút, neviem koľko kapela to potom nejak ukončí, kedy môžete sa trošku rozprávať o tom, čo zaznelo. A v kľude, spýtaj sa jeden druhého navzájom, že čo ťa Daja sa spýta väčšia a väčšia Daji, že čo ťa najviac oslovilo na tom, čo Janči hovoril. A môžete si odpovedať a potom môžete si položiť otázku, že a čomu si nerozumel?
A skúste odpovedať. A môžete potom rozvíjať tú debatu ďalej 10 až 15 minút. A keby niečo povstalo z toho, potom vyvstalo, tak v kľude ja tu ešte budem, môžeme sa porozprávať. Ale skúste debatovať teda na tému, že láska, o ktorej hovorí Ježiš a do ktorej nás volá, je životný štýl, ktorý nás niečo bude stať. Tak budem sa modliť a potom môžete ísť do skupín. Pane Bože, tak ja ti ďakujem za to, že nie si taký Boh, ako ťa niektorí vykresľujú, že iba si buduješ svoje ego a chceš, aby ľudia robili kadejaké somarinky len preto, aby ťa utešili. Ďakujem ti za to, že to, ako o tebe čítame a to, čo čítame o tebe, je to, že si Boh, ktorý miluje, Boh, ktorý draho platí za svoju lásku k nám. A tak je veľká výzva to, čo sme čítali a to, do čoho nás voláš. Nie je to vôbec prirodzené, ani normálne, ani ľahké milovať až takto radikálne. Ale ak ty nám to dávaš, tak pomôž nám, aby sme aj my vedeli takto dávať ostatným okolo seba. Pomôž nám, prosím ťa, meniť naše okolie, našu prácu, naše mesto, našu krajinu práve takouto radikálnou láskou. Pomôž nám robiť veci, ktoré nie sú úplne normálne, úplne prirodzené, ale veci, ktoré sú budujúce. Amen.